Všetci rodičia nemajú možnosť poslať svoje deti cez prázdniny do hovor. A práve pre tie pripravili pioniersky pracujúci v stanici mladých technikov v Banskej Bystrici bohatý program s mnohými hrami a súťažami. Aj letecké a lodné modely sú dôkazom ich majstrovstva, trpezlivosti a zručnosti. Včera a dnes sem prišlo vyše 100 detí.